Ahojte kamaráti, vítajte v druhej časti týkajúcej sa vyfarbovania. Dolu pod videom nájdete farebnú paletu, lineárnu kresbu a tiež jeden štetec zdarma, ktorý použijeme. Budúci týždeň si ešte urobíme v tretej časti záverečné detaily a pozadie. To je na dnes všetko, poďme kresliť. Vrstvu s finálnou skicou nastavíme jej pravnutie na multiplay, vytvoríme novú vrstvu a presunieme ju pod finálnu. Potom si vezmeme hnedú farbu a s ceruskou nakreslíme obrys medveďa. Potom zvolíme nástroj Výber, automaticky vyberieme plochu okolo medveďa, dáme invertovať a vyfarbíme telo medveďa hnedou farbou. Keď máme hotovo, vytvoríme novú vrstvu, zvolíme bielu farbu a nakreslíme medveďovi oči. Zvolíme svetlo hnedú farbu a na tej istej vrstve ako sú oči nakreslíme medveďovú papulu. Ak prejdeme poza okraje alebo potrebujeme upraviť tvar, jednoducho použijeme gumu. Výborne, teraz si zvolíme ružovú farbu a nakreslíme medveďový jazyk a nezabudneme mu tiež nakresliť aj uši. Nad vrstvou s medveďovým telom vytvoríme novú vrstvu, pripneme ju pomocou Clipping Mask, nastavíme prelnutie na multiplay a nakreslíme tiene. Môj zdroj svetla ide z ľavej strany doprava, takže viac tieňov kreslím na pravej strane. Tiene môžete tiež využiť na zvýraznenie, nemusia sa nachádzať len v častiach, kde napadá svetlo, ale môžete ich tiež použiť, keď chcete zvýrazniť nejakú časť tela. Teraz si zvolte tmavohnedú farbu a zvýraznite oblasti okolo očí a tiež okolo papulky ešte trochu viac. Výborne, vytvorte novú vrstvu nad papulou, nastavte ju opäť ako prelnutie multiplay, pomocou Clipping Mask pripnite, vyberte si tú istú farbu, ktorú mala papula a nakreslite tiene pod okolo jazykom a pod nosom. Teraz sa vrátime opäť na vrstvu s medvedím telom, zvolíme si tú istú farbu, ktorú sme použili a pomocou cerusky nakreslíme medveďovi chlpy. A ideme na dievčatko. Vyberte si farbu tela, ale predtým ešte vlastne zjednotíme všetky vrstvy s medveďom. Takže si ich všetky postupne označíme a dáme grup do skupiny, premenujeme na medveď. Teraz vytvoríme novú vrstvu a už ideme nakresliť farba tela a obkreslíme všetky farby, všetky časti tela, kde vlastne sa nachádza koža a vyfarbíme. Vytvoríme novú vrstvu, nastavíme na multiplay, pripneme Clipping Mask a nakreslíme tiene. Opäť nezabúdame, takisto je zdroj svetla zľava a kreslíme ich viac vpravo. A
A teraz nakreslíme líčka, takže opäť nová vrstva Multiply Clipping Mask a nakreslíme rúžovou farbou líčka. Môžeme zvýrazniť aj bradu, trebárs prsty, na rukách, kolená a podobne. Vytvoríme novú vrstvu a bielou farbou nakreslíme oči. Vytvoríme novú vrstvu a ideme kresliť vlasy, takže si zvolíme hnedú farbu a obkreslíme líniu vlasov, tak ako ich vo finále asi chceme mať. Dáme nástroj výber, invertovať a vyfarbíme plochu s vlasmi. Vytvoríme novú vrstvu, nastavíme na Multiply Clipping Mask a nakreslíme líniu vlasov s nejakým štecom, ktorý sa vám dobre používa. Vytvoríme opäť novú vrstvu Clipping Mask, tentokrát screen a nakreslíme svetla. Vytvoríme novú vrstvu a nakreslíme sponku. Vrátime sa na základnú vrstvu s vlasmi, zvolíme si nástroj guma a vytvoríme štruktúru vlasov tým, že odmažeme niektoré časti. Ostaneme na základnej vrstve s vlasmi, zvolíme ceruzku a dokreslíme detaily jemných vláskov okolo tváre a možno aj ako odstávajú. Všetky vrstvy zjednotíme do skupiny a premenujeme na dievča. Vytvoríme novú vrstvu a nakreslíme si obrys šiat. Zvolíme nástroj výber, vyberieme plochu okolo, dáme invertovať a vyfarbíme celú plochu šiat. Pridáme novú vrstvu, použijeme Clipping Mask, Multiply a opäť nakreslíme tiene. Ak sa vám tiene zdajú slabo viditeľné, jednoducho zduplikujte vrstvu, zlúčte ju a nastavte jej viditeľnosť. Vytvorte novú vrstvu, použite opäť Clipping Mask a nakreslite detaily šiat. Potom vytvorte ďalšiu vrstvu, opäť použite Clipping Mask a teraz použite ten štetec zdarma na bodky, s ktorým si zjednodušíte prácu. Na vrstve so šatami nakreslíme červené ponožky s bielými pásikmi. A zabudli sme nakresliť opasok, takže sa vrátime na vrstvu s žltými detailami a dokreslíme opasok. Vytvorte novú vrstvu a nakreslite obrys topánok. Nástroj výber, plochu okolo, invertovať a topánky vyfarbíme. Vytvoríme novú vrstvu, Multiply Clipping Mask a nakreslíme tiene. Vytvoríme novú vrstvu a nakreslíme hnedú paličku. Vrátime sa na vrstvu s topánkami a nakreslíme rúžovou farbou napichnutú špekačku. Presunieme sa o vrstvu vyššie a nakreslíme na špekačke tiene. Pridáme novú vrstvu ešte vyššie, nastavíme Clipping Mask, prelnutie ako screen a nakreslíme svetla. Vyberieme všetky vrstvy, zjednotíme ich do skupiny a premenujeme. Postavíme sa opäť na vrstvu s medvedím telom a dokreslíme obočie, na ktoré sme zabudli. No a to je, kamaráti, na dnes všetko. V tretej časti ešte finálne detaily a pozadie.